Takže čaute ľudia, dneska ideme na ryby, ideme na priehradu Boleráz a týmto peklostrojom? No, týmto peklostrojom, oktávkou a idem vám ukázať, jak sme nabalení. Tuto môžete sa pozrieť, čo tu máme. Tuto vidíte batošek pekný na jedlo, na veci. Dneska ideme asi tak, že o 10. asi začneme tak chytať, lebo kým to rozbalíme toto všetko, tak bude možno aj 11 a budeme na rybách do 6. Tak chcel som vám ukázať, že aký sme nabalení a počas toho, keď dojdeme, tak vám ukážeme aj nové stoličky. Tu môžete vidieť nové stoličky. To je Quattro Premium a Quattro Comfort, tuším. Obidve sú Mivardy. Obidve sú Mivardy. Tu máme jednu Partizan udicu, ktorá je klasika. Potom tu máme Mivardy udicu, tiež klasika. A toto je feedrové. Tak to je všetko. My sa s vami lúčime. Takže čaute ľudia, znova sa vám ozývame a už cestujeme, už vychádzame z dediny Križovaný. Už ideme a ja sa vám zase ozvem, keď už budeme bližšie k Bolerázu. Tak zatiaľ čaute. A posledný záber, keď už prichádzame do Bolerázu. Už tu môžete vidieť priehradu, no teraz práve nie, ale tuto ju uvidíte. Dá sa ísť aj tadeto. No, aj tady môžeme ísť. No tak, potom sa vám ozveme, keď budeme na mieste. Takže čaute ľudia, už sme tu. Už sme na Bolerázi. Máme takéto miesto. Len zle, čo je, nevieme, jak sa bude podoberať ryba, lebo tu je to strach. A takto to tu vypadá. No tak ja sa vám zas ozvem, keď budeme mať už vybalené veci a budeme nahadzovať. Tak znova sa vám ozývam a už máme nahodené udice. A teraz tam ideme ešte dať swingre. Ja som si dal na háčik túto popku, takúto. Toto som si dal na háčik. A môj bratranec si dal na háčik toto, takúto guličku. No to je zatiaľ všetko a zatiaľ čaute. Čaute ľudia, znova sa vám hlásim a už je všetko. Vytiahli sme asi tak 3-krát udice, nič tam nebolo, dali sme tam kukuricu a chytili sme jedného malého pleskáča. Toho som vám ani neukazoval, lebo to bol fakt, že mini pleskáč. A teraz máme furt zábery. No, tak chvíľu počkáme, možno to prehodíme a keď budeme prehadzovať, tak sa vám zas ozvem. Áno. No. Pomiči skáče. Dobre, 3, 4. Takže čaute ľudia, zase sa vám vítam. A hneď po zábere, hneď po nahodení, nestihol som natočiť záber, takýto pekný pleskáč. Sice pleskáč není až taká dobrá ryba, ale aspoň niečo. Toho máte. Akého to. Dobre, daj ho naspäť. Zatiaľ čaute. Čaute ľudia, už po tom pleskáčovi už sme nič nemali, mali sme iba zábery, ktoré sme nesekli, ale rozhodli sme sa, že teraz tam dáme veľkú gulu. Ja som tam dal malinkú guličku, takú, tuším to bola 14 mm.
a dal som tam jedno celé PVAčko, ešte aj do krmítka som dal. Takže, a dal som tam booster. Je tam toho strašne moc. Takže teraz už len čakám na veľkého kapra. Teraz nestihol som to natočiť, ale teraz môj bratranec Alex mal záber. On tam má tiež guličku ako ja, 14 mm. Ale síce on tam nemá PVAčko, on tam má iba krmivo. Tak ja sa vám ozvem, keď nám to bude pípať. Snad to teraz stihnem. Tak znova sa vám hlásim a už sa vám hlásim asi posledný krát. Ešte možno cestu vám ukážem, ale už budeme za 10 minút baliť, lebo musíme ísť ešte niečo vybaviť. Takže musíme ísť, ale keby sme to nemali, tak to ešte jasné, že zostaneme. Tak asi vyjde video, ďalšie vyjde buď utorok alebo pondelok. No, chytili sme spolu 5 pleskáčov iba. A chcete vidieť, aká je zasvinená táto podložka od nich? Ja keby na ňo sa vysoplili. No, chytili sme 3 veľkých, takých, že 40 možno centimetrových, a potom sme pochytali takých malých. No a to bolo na dnes všetko, tak čaute. No tak, už sme to všetko pobalili a už cestujeme domov konečne. Už sme v Trnave a už ideme domov. Tak toto by bolo za dnešný deň všetko. Dajte like, odber, bol by som rád, keby ste mi napísali nejaký koment, kam by sme mohli ísť na budúce, a zatiaľ čaute.